Dobrý večer, vážení čitatelia časopisu Týždeň a hostia klubu Pod lampou. Vítam vás na ďalšej diskusii blížny Michala Oláha dnes so špeciálne zvláštnym hostom, biskupom Robertom Bezákom. Dnešnú diskusiu sme nazvali Normálny život, ale chceme v nej reagovať aj na strach z príliš konzervatívnej politiky, z ktorej majú mnohí ľudia obavu, možno zo zvláštneho neprijatia stanoviska alebo správy ombudsmanky Patakijovej alebo aj z niektorých vyjadrení Mareka Krajčího. Vítam medzi nami Roberta Bezáka, možno už na konci pandémie a porozprávajme sa o normálnom živote. Dobrý večer. My už tak normálne aj tu sedíme v podstate, že máme tu dekoráciu, lebo si myslím, že naozaj už pomaličky sa tá ani nie, že pandémia končila, ako si myslím, že sme zvykli na ňu. Už niekedy svojho času si pamätám, ako sa hovorilo AIDS, pravda, aké to je nebezpečné. Poďte sa dnes, ako keby sme už si na to tak zvykli, že to ani sa nerozpráva. Čo sa týka toho že pána biskupa, ja som skôr teda pán učiteľ teraz. Tak pán učiteľ. Ale dobre, no však, kde si v pozadí, je to moje biskupovanie, aj keď je pravdou, že ináč by som nebol učiteľom. Možno jedno s druhým zasa, keby som nebol aj na tom svojom mieste. A ako sa ten život posunul ďalej, tak taká zaujímavá situácia nastala pre mňa. Zaujímavá aj vzhľadom na to, čo prežívame, lebo viete, že učitelia teraz v podstate sa snažia byť so študentami a so žiakmi, ale takouto virtuálnou cestou. Takisto aj ja sa tu vlastne učím, aj teda som sa dostal do tejto situácie, že chvála Bohu, že máme tu tie moderné technológie, lebo internet a mobilné telefóny a počítače a až nejaké tie zoomy a videokonferencie nám pomáhajú ísť ďalej v podstate v tejto situácii, ako by sa nič nestalo. Ale to hovorím troška tak s úsmevom. Stalo sa samozrejme. Od marca v podstate žijeme ako si keby iný život a cítime to asi všetci. Ako ste prežili tieto mesiace? Tak ešte ten po Vianociach, ako január, február, tak ako sa rozbiehali normálne, ako sme zvyknutí asi. Aj plány boli na lyžovačku, koľky aj boli, aj stihli aj do Rakúska ísť ešte si polyžovať a vrátiť sa potom s tým darčekom nešťastným. Mi sa to už nepodarilo, však teda ani chvála Bohu, v podstate nejde o to, aby som mi bolo ľúto, že som desi neochorel v Rakúsku, ale v marci potom sa to tak prudko zmenilo. Možno sa musím usmiať, a to môžem povedať aj tak nahlas, na moje narodeniny, lebo ja som mal v marci 60 rokov, takže taký darček ukludenia života, žiadne veľké oslavy neboli, čo som si ani neprijal, sa priznám, lebo v tej mojej situácii vládne nie ničo oslavovať. Ja som za sebou nenechávam za sebou nejakú takú úžasnú stopu, aby prichádzali hostia a my tlieskali. Teda ja osobne to si to neprajem. Myslím si, že tá moja situácia a robiť nejaké veľké oslavy. Takže aj Pánu Bohu ďakujem už tým spôsobom, že som nemusel vysvetľovať, že ďakujem, nepotrebujem nejaké veľké oslavy, na rozdiel od niektorých teda ľudí, ktorých viem, ako oslavujú tieto svoje jubileá. No a potom zrazu prichádza chvíľa, keď tu v našom kraji, hlavne Bratislavskom, bolo vyhlásené, že do školy sa nejde. Tak dobre, to bolo také trocha prekvapenie a pripadalo mi to, ako za mojich čias boli uholné prázdniny. Teraz to nie sú uholné, ale koronavírusové. Ale to uholné trvalý týždeň, tak ja som si ťažil myslel, no tak nejaký krátky časík, nejaký týždeň, dva, však to sa dá. V podstate to budú také predlžené, ako také prázdninky, no však niečo to rýchlo skončí a pôjdeme do školy. No ale vedú, to už trvá, marec, apríl, sme v máji, do školy sa stále nechodí. Bol by som rád, keby sa už chodilo. To je zaujímavé, že už takto stále my priznávame, nielen učiteľi, ale aj žiaci. Predsa len to osobné stretnutie a škola asi nie je o nejakej virtuálnej realite. A vôbec je to ako to stretnutie a výchova a vzdelanie sa deje tvárou v tvár. Aj keď radi čítame knihy, aj keď si možno niečo prečítame aj na tom internete, ale to sa nedá porovnať. Trošku tak psychologicky sa vás opýtam, aké myšlienky vám najčastejšie išli hlavou počas pandémie? Pristihli ste sa, že na niečo myslíte zvlášť často? Ale keďže som už starší, ako som naznačil, už 60-ročný, tak som počúval, že tá riskantná, tá limitná teda kategória 65 a viacej, tak už som sa, tak akože, no však už sa blížim aj ja, lebo teda hovorilo sa o tom, koľko práve týchto starších ľudí zomiera a aké to už pre tých tento koronavírus nebezpečný. Tak to možno to boli také myšlienky naučiť tu, že ten život je taký krehký nejaký. Ako my sa ho budujeme stále a ja žijem v tom priestore, kde sa vytvárajú nové metódy liečenia. Teda hovorí sa o klonovaní, pravda. V dnešnej dobe už není problém, vymenia vám kĺby, alebo teda operácia srdca. A jednoducho, tak, ako keby sme ten ľudský život mali predlžovať a tešili sa z toho,
že koľko sa nám ešte toho podarí posunúť ďalej a pravdou, že aj posúvame. A zrazu príde taký nepatrný nejaký taký vírusik, nevidíte ani vlastnými očami a zmení chod sveta. Ľudia sa stanú vystrašení, zrazu to, čo bolo normálne, už je normálne. Sme pozatváraní kdesi v svojich príbytkoch, máme karantény, bojíme sa, že či sa nakazíme. Zvláštne to mi prišlo naozaj také, akože, že kde je ten hrdý človek, lebo mnohokrát som počul od ľudí, neveriacich musím povedať, že tí nábožní ľudia vlastne potrebujú náboženstvo ako barličky. Pretože nie sú to samostatní a teda ako tá vystrašenosť z nich robí takých, ako takým tak subjektom toho náboženského života. No myslím si, že táto situácia tak keby skorej povedala, že poďte sa, a kto z nás má byť ten hrdý a ten smelý. Ten koronavírus sa nepýta, či si veriaci alebo nie, jednoducho zasiahne každého a každý má strach. Potom je to, keď sú turbulencie v lietadle a ateista sa prežehná, začne sa modliť, lebo sa bojí, že padne a že sa zabije. Takže to je pre mňa asi, že tá otázka je o tom, že čo mi tak prišlo na rozum. Práve tento fakt, že všetci sme krehkí. Darmo sa budeme búchať do prsa, nepotrebujeme nejakú transcendenciu, nepotrebujeme uvažovať o zmysle života, len žiť a žiť a teda áno, užiť si. Ale že naozaj môže prísť niečo tak drobné, tak neviditeľné a tak riskantné tiež, že neviete, čo to s vami spraví, to nie je obyčajná chrípka, ako hovoria teda aj odborníci. Tak pre mňa to bol taký znak, aj vzhľadom isté na môj vek, že či človek tak počíta aj s tým, že ten život naozaj nie je taký tak pevne v rukách. Že či počítam aj ja s tým, že by mohlo prísť niečo, čo teda ukončí. Či teda nejako som aj naplnil snáď ten rozmer môjho života. Čiže tých myšlenok bolo viacej v súvislosti aj s tým, že teda som pri svojich rodičoch, mám už otca aj mamu vo vysokom veku, uvedomil si na jednej strane, že v podstate si aj ja musím dávať pozor, lebo nie je len o mňa, ale ide aj o nich. Že jedno, ako ten vírus nám ukázal, ako sme pospájani, ako to spoločenstvo sa potrebuje. Ako jednoducho musíme si vážiť jeden druhého a dávať aj pozor na jeden na druhého. V prípade, že niekto si to berá ľahostajne, tak nie len, že nakazí ostatný a teda spôsobí a niekoho môže priniesť naozaj aj smrť. Ale že je to taký ťažký egoizmus, že ten svojím spôsobom tak uvažujem ako moralista, mňa tá etika vždy zaujímala. Ten vírus nebol pre mňa aj taký fenomén medicínsky, alebo teda nejaký, že by som skúmal, či ho naozaj nevymyslel niekto v nejakom tieto konšpiračné, ktoré ma nezaujímajú. Ale skôr je to, že čo s nami robí, do akej miery nás kde poposúval. Ja som žil v Taliansku, tak si živo viem predstaviť, ako to zasiahlo do života. Napríklad toho tej talianskej mentality, ľudí, ktorí sa majú radi, obýmajú sa, vedia byť spolu. To je ako jednoducho, pre nich to musí byť ťažšie ako pre nás. Veľa sa hovorí, zvlášť medzi nami kresťanmi, o prozreteľnosti v súvislosti s pandémiou. Hľadáte alebo vidíte v tejto pandémii nejaký zámer prozreteľnosti, alebo nedá sa takto na to pozerať? To je taká ťažká otázka, keď som aj tak počúval niektorých takých tých radikálnych, akože Boží trest. Tak každá choroba by bola v podstate Boží trest, veď už v Biblii sa píše, že videli nejakého slepého a pýtali sa Ježiša, že kto bol teda ten hriešny. Zajímavé, že stále tak nejakú máme chuť prirovnávať, ak sa niečo deje zlého, že teda to je znak hriechu alebo niečoho zlého. Ale to by potom bolo aj o tých zemetraseniach, to by bolo aj o všetkých tých tsunami a to je tiež ako všetko Božie tresty, veď to je bolo, tak Boh nás stvoril do sveta, ktorý je takýto, by som sa musel pýtať. Možno je to skôr taký akože nedotvorený svet, skôr ja by som to v tom videl, že to je taká zaujímavá myšlienka jedného francúzského teológa Teilhard de Chardin, ktorý hovorí, že stále sa ten svet vyvíja, my ešte nie sme na konci. Biblia síce povedala, že na 6. deň teda bol Boh stvorený, bol svet a 7. deň odpočíval, ale zároveň teológia hovorí, že či stále niečo je 6. deň, ešte 7. nenastal, ešte tá nedela, ešte toho oddychu, to voskresenie, ešte ten nový človek tu ešte nie je a my stále sa tak prebíjame a tá krehko života patrí aj k tomu náboženskému, na ten otázke o sebe samým, o už tej istota, ktoré mám. Čiže možno, že to nemôžem povedať, že to je Boží trest. Skôr je to taká otázka pre človeka a počítaš s tým, že čo môže byť ďalej. Ja neviem, či to aj toto nie je súčasť toho života. Nielen to dobré, ale že sa nám darí, pravda, stále sa máme lepšie a to je znakom, ako nás Boh má rád a vtedy sme šťastní. Keď sa skorej pýtam, že či práve cez takéto ťažkosti života viacej ako keby sme nenahliadali na to, že Boh je tu pri nás a stará sa. Že nenechá to padnúť desi do nejakého nezmyslu. A keby som prijal tento fakt, že to je Boží trest, tak by to prípadá ako nezmyselné. Takýmto spôsobom Boh je tak malicherný, že potrebuje nás takto akože držať za život alebo za ucho teda a hrešiť nás. Skorej
mi to príde, možno, že to je taká chvíľa, ktorá sa tak vždy zjavila v živote ľudí. Ja som teda bol v Trnave biskupom, že keď prišla tam aj nejaká morová epidémia, tak ľudia si asi utiekali k Bohu. Nie preto, že by toho chcel, ale že pochopili, že sa vzdialili nie na základe choroby. Na základe už tej svojej biedy a krehkosti. Ako možno, že toto je taký zmysel ani od Boha, ale od sveta, v ktorom sme, že stále sa ešte len tvorí. Nezabúdajme na to. A sme súčasťou aj toho tvorenia toho sveta. Ešte on není dokončený. Dokončený bude naozaj, keď to poviem tak nábožensky, pri druhom príchode Krista. Dobre, aký to malo teda zmysel? Aký má zmysel práve v tom Božom pláne pandémia, ktorá zasiahla celý svet? Nikto si nepamätá na tú, ktorá bola prvá, alebo už nikto nežije na tú celosvetovú. A aký to má zmysel? Alebo kde v tom vidieť možno, že ten kresťanský zmysel? Kresťanský zmysel. To je taký osobnostný zmysel, že teda do čoho vkladáme zmysel svojho života. My stále ten život projektujeme ako niečo, čo má pokračovať tak pohodovo ďalej. A koľko ľudí ale žijú naozaj nielen cez koronavírus, že cítia, ale majú problémy. Cukrovky. Už deti malé majú napríklad cukrovku. Alebo postih, ktorý môže byť autistické deti napríklad. Niekto, kto môže mať nejaký handicap tiež. To tak ako si možno nevšímame, ale a počítame aj teraz, že teda koľko zomierajú na koronavírus, ale koľko za ten čas zomreli na všelijaké iné choroby. A tiež ťažké a náročné. Rakoviny napríklad, to sa ani nespomína. Ale koľko aj zomru aj na obyčajnú chrípku. Takže ja by som to tak ako nevidel, že to je niečo, čo až teraz prichádza. Teraz sa tá otázka je tu stále, že kde sú naše priority. Možno, že je to taký problém, že to je také bezbožné, že postarať sa o seba. A teraz máme Boha medicínu a teraz hľadajme teraz teda naozaj teda niečo, čo nám pomôže, nejakú vakcínu a zasa sa zachránime a výborne a nemôžeme prehrať. Môžeme prehrať. A to je od nepamäti v podstate. Stále to je tak nejako. Taký dobrý film jeden je, ktorý troška odťažite, ale rieši tento problém, keď taký mladý bojovník sa pýta na zmysel svojho života. Myslím, že to bolo Kráľovstvo nebeské, sa to myslím volalo. No a tak ako zajal tam aj nejakého moslima a jemu tú otázku dal. Ten moslim mu vtedy ešte neodpovedal. A potom dochádza tá vojna medzi kresťanmi, medzi vlastne krížiakmi a muslimmi okolo Jeruzalema. No a tento vojak vlastne zachrání Jeruzalem, teda kresťanov, pred tým, aby ich moslimi vyvraždili, lebo podarí sa mu so sultánom Sulejmanom dojednať mier. Alebo lepšie povedať odchod. Na to sa stretáva s tým vojakom, moslimom a povie, vidíš, toto bol zmysel tvojho života. Zachránil si ľudí pred tým, aby zle skončili v tom Jeruzaleme na nejakom krvi prelievaní. Ja si myslím, že každý z nás má tiež ako takúto otázku pred sebou, že čomu dávame zmysel života náš. Len aby sme, lebo tak sme postavení, ako keď na tom Wall Street, že teda ako bežia tie krivky a teraz táto firma a teraz Apple je výborne na tom. Rýchlo kupujme, predávajme. Keby to mal byť zmysel ľudského života, zisk, pravda, zisk a stále. Keď počúvam aj ja, koľko sa vyrobí tých aut a koľko ešte viacej sa vyrobí. Teraz sa vlastne nevyrába voláko nič. Žiť sa dá tiež. Ako neviem, že kde to až... Ja sa len bojím, že či to sú nejaké dve línie. Nie. Jedna tá línia má byť ľudská. A tomu patrí aj naozaj tie choroby, aj všetko, aj tá starosť jeden od druhého, tá vzťahová. A druhá je taká užicie ešte, tie výhody, tie techniky, ktoré sú tu. Auta, ktoré idú 300-kou, a pritom všade obecná rýchlosť na 130-ku. Ako nechápem ten nezmysel, ktorý aj v ľudskom prežívaní a v tom technickom, že vymýšľajú sa stále dokonalejšie a dokonalejšie výrobky, ale stále sa striha viac a viac, aby nebolo viacej výfukov, aby teda boli čistejšie, ale pritom aby boli rýchlejšie. Samozrejme, technológia stále postupuje ďalej, ale by bolo čistejšie ovzdušie. No ale však to jedno s druhým sa nedá. Takže toto by mohlo byť takou pomocou pre ľudí, že vlastne aký je zmysel nášho života. A to nie je otázka len o koronu, to je o všetko vlastne, čo prežívame aj osobne. Na to, aby som uvažoval o sebe, nemusím hneď mať teda nejaké problémy. Vy ste hovorili. Áno. My sme sa jedan rozprávali 7 rokov potom, ako vás odstavili, keď to môžem takto povedať. Bez doteraz vysvetlenej príčiny. Nechcem sa k tomu vrácať. Že ste mali teraz životné jubileum. To znamená, že za chvíľočku budete mať oficiálne dôchodkový vek. Ešte nie ste dôchodci, ale za chvíľočku. Za pár rokov. Ale smrť. Ja sa prežím 63 a smrť. Ale chcem spýtať, ako to vám osobne pomohlo
možno ujasniť si zmysel v tom všetkom a v tej nezmyselnosti, ktorú posledné roky prežívate? Možno sa mi ľahšie prežíva táto chvíľa, lebo nejakým spôsobom sa som sa dostal do situácie, keď zrazu nebolo kam ísť, by som mohol povedať. Zrazu nebola nikde bývať v podstate, lebo ten befel, ten príkaz prišiel taký, že odsťahovať sa teda z úradu a odsťahovať sa teda aj z toho kraja, kde som bol, teda Trnavského. Ja som si nebudoval nejaké iné zázemie, tak môžeme poďakovať tým, ktorí mi pomohli. A v tých prvých dňoch, mesiacoch, možno aj rokoch, že som našiel teda tú pomoc. A to je to, preto to ja o tom hovorím, lebo to mi prišlo to cenné. Nie každý má tie zdroje také, že nepotrebuje pomoc od druhého človeka. V podstate neviem, aj, či aj tých ľudí je dosť na to, aby si vystačili, ako keby natrvalo. Je dobre, keď máme okolo seba ľudí, ktorí nám pomôžu a mnoho razy aj nezišne, lebo niekedy to môže byť aj zišne. Ale hovoríme radšej o tom lepšom. Takže toto bolo pre mňa niečo také, keď som zrazu sa ocitol v priestore, ktorý mi nebol blízky, nie že blízky, no nežil som v ňom. Však teda ako 19-ročný som nastúpil do kňazského seminára. Ako sekulárny priestor, myslíte? Sekulárny priestor, áno, lebo ten kňaz žije v určitom svojom vlastnom priestore, však on teda nechodí, nepracuje, kde si nestavia domy, nie je architektom, žije s ľuďmi, ktorí sú veriaci. V podstate dobre, keby sa aj stýkal s tými, ktorí nie sú veriaci, ale to, ten základ je len práve ten, pretože krstí sobáši, pochováva, má omše. Čiže tí ľudia ho vyťažia, dá sa povedať. A iných, no, to je len taká náhoda, ak má aj iných priateľov, ale toto je aj pre mňa to vždy bol ten priestor, kde som prišiel, tak som to bral, že v tom priestore tej farnosti, toho mestečka, alebo tej dediny, alebo mesta, si nájdem priateľov medzi ľuďmi, ktorí sú mi blízki aj s myšlením. No keď sa to tak ostrihne zrazu a zrazu sa musíte nájsť si priestor vlastného života, napriek takéto taká karanténa. Ja som však aj žil rok v Taliansku a to bolo tiež také hľadanie zmyslu. Potom keď som sa vrátil na Slovensko tiež, že čo bude ďalej, veď nemôžete ostať len tak sedieť doma. Hovorí aj psychológovia. Aj toto je taká doba, že keď človek dlho by nepracoval a možno aj to je taká otázka, že dokedy tá karanténa má byť, lebo človek si nie, že zvykne, ale to, je to potom o to ťažšie po niekoľkých mesiacoch zasa ísť do práce a fungovať. Takže toto je tiež možno otázka zásadná. Nie je to len v medicíne, ale aj naozaj o psychológii, ekonomike. No ja som sa tak nejako snažil cez to prejsť. Nebolo nič, to bolo ľahké. Nájsť ten priestor svojho života. Aj rozmýšľal som, čo by som ďalej mohol robiť. Všelijaké nápady som počul, aj také, ktoré mi boli aj komické, ale niekedy aj som nechápal, čo to znamená, lebo som počul, že by som mohol robiť smetiara, lebo by som chodil po Bratislave a neviem, kto by sa tým potešil, že by som... Tomko sa hľadal. No ja viem, že to on povedal, ale to povedal, myslím, tiež tak ironicky, ano. Lebo ako keby sa povedal, že biskup smetiarom, no tak to je jasné, že ani on smetiara nerobil, aj robil takú peknú prácu, ako je. Ako robiť zasa s bezdomovcami alebo s ľuďmi, ktorí kde si takto žijú, ako žili, oni to si tiež neviem predstaviť. To nie je také jednoduché, že hoci kde môžeme byť, kde sa postavíme. To, ja nie som ten typ, ktorý, ako on dokázal existovať s nimi, môžem tomu napomôcť, ale že byť takým tým, ako bol aj on napríklad, alebo aj ďalší, ktorí sú, lebo on bol tak viditeľný, ale koľký tiež pomáhajú. Skôr to bol taký priestor možno nejakých prednášok alebo nejakých takých konferencií, pretože som tú morálku a etiku prednášal a ja aj študoval. No a potom prišla takáto ponuka, že či by som teda neskúsil to učiteľovanie. A videl som to ako taký priestor, do ktorého som sa mohol dostať. Ako to nebolo, že by som išiel teraz robiť desi nejakého vrátnika alebo nejakú takú prácu alebo naozaj toho smetiara. Ale že to je niečo, čo by mohlo byť vo mne, pretože byť pred ľuďmi, rozprávať sa s nimi, mať niečo naštudované tiež ohľadom teda etiky, morálky, lebo to je náboženstvo, etika. Tak myslím, že to bolo takéto čakanie, ktoré sa mi oplatilo. A tá práca, ktorú aj to učenie, aj to miesto, ktoré robím, verím, že mi to ešte do toho dôchodku vydrží. Takže našiel ste sa tam, keď hovoríme o takom zmysle, môžem takomto pracovnom. Môžem povedať, že nič lepšie by som v tejto chvíli nevedel, že čo by som mohol robiť. Iné, čo by naozaj bolo nejakým spôsobom aj blízke mne. Lebo to nejde o to, že by som sa desi zamestnal ako nejaký maskot, alebo že by tam desi len bolo v nejakom priestore, tak to je pán Bezák, alebo to je arcibiskup Bezák. Tak a to by bolo všetko. Lebo aj takéto prípady som cítil, alebo takéto ponuky boli, že by takou atrakciou. Ako ale... do politiky napríklad? Ale... aj politika, ale vôbec aj možno aj pre nejaký iný priestor, taký nejakého takého, že public relation, že viem, že mi tak ponúkali, že ja by som mohol byť ako takým zástupcom pre nejaké také etické stretnutia, alebo nejaké také
Ale to mi zase nepripadá, že som ja sedel na stoličke okolo mňa, tam bola diskusia, ja som tam bol ten, kto prikyvuje. Isté tá politika bola tiež, ale to mi pripadalo, že to je úplne mimo mňa. To ako na jednej strane, to nie je len, že ako si moja osobná nechuť, ale už tá skúsenosť, o ktorej môžem povedať, že ju náboženstvo ako také má, aj z minulosti, tak ja nechcem to hovoriť o Tisovi a nikom inom, ale jednoducho v dnešnej dobe to tak ďaleko až zašlo, že kňaz alebo teda duchovný alebo biskup, ktorý by sa vstúpil do politiky, musí sa laicizovať. Jednoducho musí prestať pracovať ako duchovný, ako kňaz, ako biskup. Takže dokonca v niektorých krajinách, kde to teda spravili, tí kňazi boli až exkomunikovaní, keď to robili na silu. Myslím, že jeden kňaz je na svete niekde prezident, neviem, či no, Latinská Amerika. Áno, presne, áno, na to pápeža. Myslím. No, tak ale bolo, áno, ale jednoducho je to také. Ale musel mať súhlas pápeža, myslím. A vie, že v jednej takej krajine, kde si tie Latinské Americké, sa biskup stal prezidentom a po troch rokov ho vyhnali odtiaľ. Lebo každý je zaujímavý, pokiaľ nemusí riešiť veci, ktoré sú nielen áno, ale aj nie. Kto po vás, alebo kto má o vás najväčší záujem po tých 7 rokoch? Vy sa niekedy vyjadrujete aj k politike, čo niektorých ľudí poburuje, niektorých ľudí to teší. Vyjadrili ste sa aj k pani prezidentke Čaputovej. Ale to som asi trafil, dúfam, že to aj uznajú teraz. Iným politikom. Že sú spokojní s ňou. No, áno, politici si mysleli totiž, keď budem taký úprimnejší, že teda na mne môžu získať nejaké body. Lebo ako nerobím si žiadne ilúzie o tom, že aký som ja. Teda naozaj taký ten, ktorý môže pretlačiť do popredia, ale, no, ale byť so mnou, alebo teda na začiatku ešte, keď to bolo také, že som bol známy, lebo ja sa pomaličky sa snažím stiahnuť do úzadia, to len niekedy ma volajú na niektoré relácie, ako aj teraz som tu, ale berem to tak, že je taká doba teraz toho koronavírusu, také pozbudenie potrebujeme. Nevidím v tom ja priestor svoj ďalšie ani pokračovanie, však nakoniec hádam aj každý vidí, že som do nejakej strany ani sa viacej nevstúpil, alebo neurobil som nič také, aby som bol nejakým, naozaj nejakým maskotom, kde si bol viditeľný, či už za takú, či onakú stranu. Ale niektorí ľudia mi boli blízky, priznám sa, aj svojim príbehom. Tak aj to mi vyčítali, že som sa postavil vedľa Mira Kocúra. Ale Miro Kocúr je kňaz, ktorý teda tiež hľadá a nachádza svoj život, tak ako aj ja, povedzme, som teda, on bol dokonca riaditeľom tej školy, kde ja učím. A mne to tak prišlo skorej, že by som mohol mu nejako dopomôcť, lebo to tak je, čo ja cítim, a to musím povedať veľmi otvorene, že v katolíckej cirkvi nejaký kňaz príde o svoje miesto, alebo teda, a či už z vlastnej viny, alebo nie, o tom teraz nerozprávam, tak úplne diskvalifikovaný. Jednoducho sú prípady, keď teda kňaz je suspendovaný, ale suspendovaný tak, že úplne odstrihnutý od všetkého. Ako keby sa očakal, že druhý deň si dokáže zarábať na seba, dokáže si platiť poistenie zdravotné. Jednoducho, ja keď som sa Nemecko rozprával s mojimi kolegami, tak tam 2 roky dávajú šancu tomu kolegovi, ktorý odišiel, už či sa oženil, alebo už ako aby sa uchytil, teda zaplatia mu nejaký kurz. Postarajú sa o to, aby mohol nejako existovať. Ale mi to takto príde, že na Slovensku ako, už nemáš nič s nami, tak zmizni, hody. Tak to sa mi nepáči. A preto je taká moja pomoc, že keď môžem pomôcť, nech sa to niekomu páči alebo nie, ak to už len psychologicky pomôže. Ja si nemyslím, lebo nakoniec ten Miro Kocúr aj tak nič mňou nezískal. A do parlamca nedostal ako tak v tomto prípade. Ale mi to tak prišlo, že ja mám povedať človeku, ktorý tiež v tom živote hľadá miesto, trápi sa, že nie, nepomôžem ti. Ale mne pomohli ľudia tiež. A nebolo to vždy veriaci. To, čo vám ľudia vyčítajú, možno keď sa ešte na chvíľočku toho dotkneme, že ste práve podporovali stranu alebo politikov, ktorí sú veľmi antiklerikálni navonok, čo nehovorím, že je teraz zlé alebo dobré, nechcem to hodnotiť, ale mnohí ľudia to spájajú práve s vašim sklamaním z cirkvi, že preto podporujete liberálov, zjednoduším to dobre, práve preto, lebo ste zatrpknutí voči cirkvi. Je táto výčitka cirkvi, podľa vás na mieste? Alebo... Keby som bol sklamaný z cirkvi, tak asi nebudem pokračovať ďalej v takej tej svojej túžbe a snahe a hľadaní ciest pomaličky v očakávaní. Asi by tie moje kroky boli také razantnejšie, aj moje vyjadrenia, aj proti cirkvi. Neviem, či niekto niekde čítal, že by som ja niečo povedal proti katolíckej cirkvi, Boh chráň, že tam som vyrastol. A tým, čím som vďaka práve, keby som bol Robertom Bezákom v Prievidzi, tak nikto o mne nevie. Takže to ja zase sa to, ako musím povedať všetko cťovne. To sú niektorí ľudia, ktorí ako cítili potrebu ma odsunúť nabok, ale to nie je celé to prostredie, v ktorom som ja žil, vyrastal, koľko ľudí poznám a oni mňa, takže v tomto prípade nie. Ja rozhodne nie som proti. A keď tak niekto rozpráva, že sa teda, keby som ja taký postavil sa, to môže, otázka, to je fakt taká, že ako sa vlastne máme správať a teraz to ja riešim ako do publika, kto ma pozera.
Ako by sa máme správať v tomto priestore, kde žijeme na Slovensku, v tom zmýšľaní, ktoré ľudia majú? Čiže my, kresťania, sa máme najprv opýtať, že a ty si kto zač? A si pokrstený? A potom máme pomáhať? Alebo ako to vlastne je? Že, lebo napríklad aj voči prezidentke, alebo voči Zuzane Čaputovej, keď to prezidentka nebola. Tak som sa mal pýtať, pani Zuzana, no a choďte do kostola? A modlite sa často? Akože, aké sú parametre na to, aby sme my sa mohli niekomu priblížiť? No zdá sa mi, že keby som sa mal pýtať ľudí, tak nakoniec budú tak vysoké tie parametre, že sa s nikým nesmiem stretnúť. S nikým, doslova. Neviem. Lebo niekto povie, že som mal podporiť Fera Mikloškú, ale dobre, ale ja si hádam, môžem vybrať. Ja som chcel podporiť Zuzanu Čaputovú na základe nejakých mojich takých predpokladov, a to, ktoré boli, že teda vekovo mi vyhovovalo to, že predsa je 45-ročná, začína, ako niektoré, to nebola otázka, ale že podporiť a hotovo, a za každú cenu. A stačí mi, že si kresťan alebo disident a ja už ťa idem podporiť. Čiže tak troška ako keby s určitou stratégiou, že čo by to tak mohlo priniesť. A na druhej strane jedna vec je, čo musím otvorene povedať, nežijeme troška takú dobu, ktorá je liberálna. Aj my, kresťania, nežijeme tak liberálne. Ja teda, keď sa pozriem na tie kresťanské vzťahy a manželstva, to nie je pravda, že by len neveriaci sa rozvádzali. To nie je tak, že len neveriace ženy chodia na interrupcie. Ako jednoducho, to mi tak príde, že na jednej strane sa tu hráme na takých pobožných, a teda ako to môže. Na druhej strane, keď príde lámanie chleba, koľko z tých aj z tých kresťanov zrazu vedia sa uhnúť a viete, to sa nedá. A koľko som tak mohol poznať, že zrazu, čo sa už ich týkalo, tá radikálnosť, tak už vedeli odstúpiť. Tak nech sa nehnevajú nakoniec, lebo zmyslom aj môjho kresťanstva nie je o tom, že aký budem dokonalý kresťan, ale v akej miere viem povedať, to moja vina, moja preveľká vina. Ja si myslím, že pre mňa zase napríklad, čo sa týka, keď už to mám takto povedať, že tí liberálni, alebo teda ako bolo aj či už PS a Spolu, teda to Progresívne Slovensko, že oni hovorili veci, ktoré som vnímal, že ich hovoria, pretože že takto to ich chcú. Ja sa bojím tých ľudí, ktorí hovoria, povedzme, radikálne, a oni tak nechcú. Oni to len tak hovoria jednoducho. Ja teda toho sa bojím, takého niekedy toho pokrytectva, lebo radšej viem, s kým mám tú česť a viem, že čo od neho môžem čakať, ako od niekoho, lebo som to zažil vo vlastnom živote, teda v vlastnom prípade. Ja som v tom katolíckej cirkvi som sa cítil ako ryba vo vode a zrazu voda zmizla. A ryba ostala na suchu. Ale prirodzene asi od vás očakávali, že podporíte KDH alebo Olanu, ktoré malo nejakú kresťanskú platformu. Zrejme, a to bolo to prekvapujúce asi, zrejme pre nich, že prečo ste nepodporili tie strany, ktoré sa deklarujú ako kresťanské. Mohli uvažovať o tom, že čo to ten bezak stvára. Hej, to je dobre, niekedy. To je tá akcia, reakcia. Dobre, ale spýtam sa na iné. Hovorili sme práve o liberáloch, aké to slovo, s tým sa tak zvlášť žongluje, ale použijem ho a práve o strachu mnohých liberálov s kresťanom v politike. Teraz viete, že nebola prijatá správa, ako som na začiatku spomínal, pani profesorky Patakievej, pani ombudsmanky, ale na to sa vás opýtam za chvíľočku. Chcem sa vás opýtať, vnímate nejakú radikalizáciu slovenskej politickej scény? Sú tam strana Olano, ktorá má kresťanský prúd, je tam strana Borisa Kolára, ktorá sa tiež prezentuje aj ako kresťanská, ako je z ich minister práce. Hej. Potom sú Kotlebovci, dokonca už aj Smeráci. Lavicová strana sa prejavuje ako veľmi kresťanský, keď sa im to hodí. Ale dobre, ale myslíte si, že patrí náboženstvo do politiky? Pýtam sa vás to najmä v súvislosti s Markom Krajčím, ktorý je teraz dosť prepieraný veľmi často, o ktorého viere sa hovorí práve v súvislosti s obavami, či nebude presadzovať možno nejakú legislatívu v oblasti zdravotníctva. Samozrejme sa myslí hlavne na interrupcie alebo na niektoré tieto témy, ktorá by nejak nebola konsenzom dohodnutá spoločnosti. Marek Krajčí spravil chybu, že zobral miesto, kde kam nepatrí jednoducho. Minister zdravotníctva v súčasnej dobe nemôže byť veriaci človek, to si povedzme otvorene. Sú mnohé posty, kde musí veriaci uvažovať, či tam pôjde jednoducho. To je, ak ten systém stojí tak, ako stojí, a on už sa nemeniť nebude, lebo to, tam sme zašli, tak ako som počul takúto diskusiu práve, ktorá nabehla teraz cez túto karanténu, že teda je tu zákon o interrupciách, pravda. No ale keďže v nemocnici sa tieto výkony nerobia teraz, lebo teraz sa svetko vrhlo len na liečenie koronavírusu, no a tak pán minister zdravotníctva tak celkom tak spokojne, že však teda toto je to podstatné. No ale pravdou je,
Že, takže nemôžeme povedať, že no počkaj ešte 2 mesiace, lebo ten výkon sa aj podľa legislatívy môže byť do 3 mesiacov, dajme tomu. Takže 2 mesiace plus je 5 mesiacov a to už je ilegálne, to už je protizákonné. Takže toto sú tie rozpory. A jednoducho, áno, tu nejde ani osoby. Tu sa stretávajú už by som povedal, že názory, tu sa už stretávajú už myšlienkové svety, tu sa už stretáva realita. A ja si musím uvedomiť, či v tej realite je tá doba taká, že ja musím sa odsunúť na bok a povedať si, no toto ja to riešiť už nebudem môcť, lebo tak ďaleko to už zašlo. Je pravdou, že môže pán minister zdravotníctva to riešiť tak, že vydá prísne zákony. Ale v tej spoločnosti to už sa nedá jednoducho. To ako myslieť si, že to nič neurobí, že sa nám to podarí stiahnuť na nulu. To si nemá ani predstaviť. Pretože to nie je, že je to nejaký potôčik, povedzme, že dajme tomu, keď poviem, vykonávajú sa interrupcie. A potom čo na tým koncepcia? A ďalej a dojdeme až by som v dnešnej dobe, keď už toto všetko, čo už sa teda vo svete hýbe, kam sme sa dostali, tak je to nepredstaviteľné pre mňa, čo tu chceme riešiť. To bolo možné riešiť pred 100 rokmi, dajme tomu, keď tá otázka je, že čo sa ide robiť s tým, keď niektoré ženy by mali mať dieťa, ale nechcú ho. Ale v dnešnej dobe. Takže ako jednoducho, je to dobrá diskusia, páči sa mi na jednej strane, lebo tu sa teraz vlastne ukáže a bude sa zrážať, že do akej miery dokážeme spolu existovať. A ktoré veci môžeme pripustiť, ktoré nie. Je to napríklad otázka nedeľného predaja. A veď ja do toho obchodu nedeľu nemusím ísť. To, že to štát umožní, dajme tomu, tak môžeme hrať túto hru na zákazy. Ale to nerieši našu moralitu. Pretože v dnešnej dobe to Slovensko je súčasťou nejakého iného sveta. My sa tu môžeme hrať na to kresťanské a všetko pozakazujeme. Ale je tu Rakúsko, je tu Maďarsko, je tu Polsko. Napríklad, keby aj nie interrupcie. A tie antikoncepčné tabletky sa dajú kúpiť hoci kde po svete. Internetom ich dovezú. Takže ja sa skorej pýtam, že ja netvrdím, že to netreba riešiť. No otázka je, do akej miery sa pri tom riešení máme prežehnávať. Pred tým, ako tie zákony ideme vydávať. Do akej miery máme hovoriť o svojej viere, o tom, že teda pán Boh to nechce. Alebo sa musí hľadať iný spôsob, ktorý je mnoho komplexnejší. Napríklad pomoc tým ľuďom, pomoc tým ženám napríklad, alebo tým. Čiže toto je niečo, čo hádam, myslím, že aj tá ombudsmanka možno chcela nejako priniesť, že je to veľmi široký diskusný priestor a jeho realizácia potom do toho praktického života naozaj vyžaduje veľké sily. Nie, že klakneme si na kolena, pomodlíme sa a prídeme. Jednoducho, to je to pomôžte človeče, aj Pán Boh ti pomôže. My musíme vedieť premietnúť aj to náboženské do toho. To náboženské není odseknuté. Ja teda som veriaci človek a napríklad piatok nebudem jesť mäso tajnejšej politiku. Nie, jednoducho. A nikomu to nemôže ani vadiť, lebo ja nikoho neoberám o jeho práva to mäso jesť. Ale toto je niečo, že tá spoločnosť na tom pracuje, takže musím sa aj uvážiť, či chcem byť v tom priestore. Niekedy za tých starých čias, ešte za mojich teda mladých čias, ak som bol veriaci, nechcel som byť v armáde. Ak som bol veriaci, nechcel som byť policajtom. Ak som bol veriaci, nechcel som byť právnikom. Ak som bol veriaci, tak to boli takéto miesta, ako som vedel, že nemôžem byť riaditeľom podniku, lebo tam mohol byť len doma stranickú knižku. Čiže nejako to tu už bolo. Otázka je, že to nepokračuje ďalej, nie na úrovni nejakej ideologickom, ale možno na úrovni pravda morálnom, etickom. Takže nech teda pán Marek Krajčí bojuje teda ako veriaci, ale nech si uvedomí zároveň, že on tam neprišiel ako ten, kto chce teda urobiť veriacim celé Slovensko. To Slovensko aj neveriace z veľkej časti. Jasná. Dobre, ale to, čo hovoríte, vlastne akoby znamenalo, že kresťania majú rezignovať na to, aby vstupovali do politiky? Lebo ten názor mnohých kresťanských politikov je, že práve naopak. My sme sa mali usilovať o to, aby nás bolo v politike čo najviac, či už na ministerských pozíciách alebo na iných, aby sme vedeli presadiť to túto pravda, dobrú agendu. To, ako som povedal, sú miesta, na ktoré kresťan nemôže ísť. Otázka napríklad je, či lekár kresťan môže byť gynekologom, ktorý potom koná aj interrupcie. Jednoducho musí si to uvedomiť to jednu vec, že ak ten svet je takto postavený, ako je, no niektoré zamestnania, niektoré profesie musím nechať bokom. A to aj v politike bude patriť. Samozrejme, že môže byť či viacej nech je v politike, ale budú ekonómovia, budú sa venovať iným veciam, ale toto už je vec výsostne aj etická ministerstvo zdravotníctva. Jednoducho tam si neporadíme. Tam nabehne práve tento problém, ktorý teraz nabieha, že čo teraz s tým,
že tie zákony sú postavené ako sú. A ja si myslím, že keď sa to... Ja som si istý, že keď nabehne nejaký zákon, ktorý by mal riešiť, tak táto koalícia to nevydrží. Rozsype sa. Teda by obmedzovali interrupcie napríklad. Áno, rozsype sa, presne tak. Podľa vás by nemala byť prijatá legislatíva, ktorá by umenšovala počet interrupcií? Mala by byť prijatá legislatíva, ktorá napomáha tomu, aby sme neuvažovali v týchto kategóriách. Lebo ono to je také jednoduché, tak žena čaká dieťa, nechce dieťa, tak dobre, tak nemocnica urobí interrupciu. Otázka je, ja som, naozaj si myslím, že tak ja nie som odborník na túto tému, zase aby som ju riešil do hĺbky, ale otázka je, v akej miere sa napríklad napomáha vytvorením nejakých, povedzme, domov, takých, kde sa dá uchýliť možnosti adopcie tiež. Tam je veľmi veľa ešte iných možností, ktoré by mohli poriešiť tento problém. A nielen napriamo, teda interrupcie zakážeme a hotovo a týmto skončí. Jednoducho, berme to tak, že môžeme zakázať napríklad aj kradnúť. Veď to je určitom na určitej úrovni alebo alkohol za volantom, alebo no môžeme to zakázať, ale je to tu. Aj to zakazujeme. Ale si uvedomujeme, že všetko to stojí, ja si tak myslím, lebo s študentami práve tento problém riešime. Nie na zákonoch, ale na človeku. Tie zákony môžu byť super prísne. Naozaj môže byť, že na Slovensku schválime zákon, ktorý absolútne zakáže nielen potraty, ale antikoncepciu. Zakáže všetko, čo sa týka tejto línie, ktorá nejakým spôsobom dotýka životu. A čo? Už nebudú rozvody na Slovensku? Aby rozvody bolo potreba zakázať. Aj to nie je kresťanské. Nie? To je tiež vlastne, čo si hrozíve. Že kam až by sme mohli zájsť? To je niečo, čo v minulosti čítam niektoré, napríklad keď Zwingli sa stal šéfom, tak všetko tiež po tak kalvínsky, ako tvrdo, žiadne oslavy, nič nebolo, tak ho vyhnali, lebo tak sa nedal existovať. Čiže musíme si uvedomiť, že človek nie je tak dokonalý, že nejaká časť toho človeka je hriešna. Otázka, že koľko tej hriešnosti pripustíme, že je hriešna a človek už na už tej miere svojej morality je slabý. Tak keď sa ja budem tu zdušovať, ako sa Peter dušoval, že áno, milujem ťa. Potom prišla nejaká slúžka, že nepoznám ho. Keď som ja tu dušoval, že nie, v živote som nepil. No, tak nechcem hovoriť, že som pil. Dobre, ale potom ako sa má správať kresťan v politike? Lebo to je potom taká otázka, že aby nekonal proti svojmu svedomiu. To znamená, že dobre, nemal byť minister zdravotníctva. Kde by ešte nemali ísť? Lebo kde je možno, že ale to je, tá zakázaná zóna pre kresťana? Tak potom toto asi zvlášť, ako to raz vnímam. Neviem, že na akej úrovni sa to rieši na ministerstve vnútra napríklad, čo tam by mohlo byť takou prekážkou. Na ministerstve financií, alebo na iný ministerstvo zahraničných vecí napríklad, či tam ten kresťan by nemohol byť. Ako toto nechcem, tak, lebo to už je veľmi precizované. Či vás napadá, hej? Ja riešim len teda teraz tento problém, lebo ten naozaj nabehol, ako som si všimol, že teda čo teda, do akej miery. A ja si myslím, že tá druhá strana to perfektne využije. Či to je Smer, či to je HSLS, jednoducho, lebo vie, že toto je slabina. Ano. Na tomto zhoria jednoducho, lebo zrazu to hodia do parlamentu a táto otázka, presne ako ste ju položili, bude, no a čo, nebudeš hlasovať? Aha, tak ty... Veď to je rozpor, že... No. Kresťan má povinnosť. Ale není to taký, no, taký čertov driapačík, že jednoducho... No je tu niečo, čo sa nedá ani celkom vysvetliť. Ako ja si nemyslím, že my teraz tuto nájdeme to riešenie. Mm-hmm. To je tak náročné a háklivé a tak ťažké. A v každej krajine, pozor, sú aj iné krajiny, ktoré majú omnoho viacej ľudí a viacej mysliteľov ako Slovensko a šikovnejších, musím povedať. A tiež sa s tým trápia. A napätie. A Polsko, taká teda krajina, a keď sú tam problémy s tým. A hovoríme jednotlivé krajiny v Európy a zistíme, že všade je s tým nejaký ten problém. Ako to sa nedá dokonale vyriešiť. Jasné. Predstavme si, že to nenávrhnú fašisti. Dobre, napríklad takýto zákon, ako ste hovorili, s ktorým podľa mňa netreba ničím schváliť. Ale predstavme si, že to návrhne legitímna strana, ako je Olano napríklad, hej. Alebo Za ľudí napríklad, hej. Alebo sa zase nie, ale napríklad, hej. To znamená potom, ale ako majú hlasovať tí poslanci, keď každý ten kresťan je vo svedomí vlastne viazaný umenšovať zlo? Ako majú potom hlasovať, keď oni zastupujú v tom parlamente vlastne celú túto spoločnosť? Ale som čítal na to už nejaké vyjadrenia, že to otázka. Lebo otázka naozaj je, že v akej miere aj tých chceme pomôcť. Teda aj morálne pomôcť Slovensku. A v akej miere to je politický háčik, na ktorom chytíme tých druhých a vlastne rozleptáme, povedzme, tú koalíciu, ktorá tam je. Áno, to je fakt, že. No ale predstavím si, že nechceme rozleptať, že naozaj legitímne príde takýto návrh. Čo asi príde? Čo skoro do parlamentu? A nie zo strany fašistov? No, bude jednoducho, nič sa nedá robiť, ako, lebo je to taká otázka, že či to, ako, v podstate som tak ako počul od jedného biskupa,
že toto je to jediné, na čom cirkev bazíruje, teda ochrana života. Tako, že korupcia nie je až taký problém. Hoci si myslím, že korupcia je tiež už tým spôsobom ochrana života, lebo jednoducho, keď nikto nemá zdroje, no tak čo? Koľké hovoria, že keď nemajú zdroje, tak sú schopní aj skradnúť, alebo teda dokonca siahnu si na život a sa iný príbeh, nevedia ako ďalej. Takže nekladol by som, tu sa niečo veľmi vyzdvihlo. A to je naozaj tá ochrana života. Je pravdou, že je to dôležité, ale zasa to je taká ťažká otázka, na ktorú neviem jednoznačne odpovedať len v tomto smere. Lebo napríklad svetové vojny, keď boli, ja som spomeniem taký svoj príbeh a taký veľmi smutný, to je tak súvisí aj teraz mojou úlohou učiteľa. Ja učím práve tých študentov, ktorí majú tých 17, 18, 19 rokov. A holiči, ak teda aj holičania počúvajú, majú v strede námestia pomník teda chlapcom z prvej svetovej vojny. Ja som z rôzov zistil, že vlastne tí chlapci, keď vojna začala v 1914, mali 15 rokov. A tá vojna ich zastihla ešte, že museli narukovať v 1918 a zahynuli na tej vojne. A tak mi to prišlo, že toto nás už nezaujíma. Že koľko tých ľudí sme pozabíjali, koľko sme sa pozabíjali cez vojnu. Milióny a milióny ľudí. A to ako, ďalej sa zbrane vyrábajú, ďalej to všetko na tejto úrovni, ako keby, že netreba o tom diskutovať. Nech tých ničivých zbraní, tých atomových bombiek, koľko, nevadí nám to. A tuto si ideme všímať, že čo sa nám stalo v tejto malej veci. Ako, prípadá mi to také nevyvážené. Že na jednej strane ideme lamentovať nad tým, že teda tento zákon musí byť strašne prísny. Na druhej strane, koľko toho sa stalo už v živote ľudstva, čo len tak ľahko prešlo nejako. Tí 18-roční chlapci, keď tak si uvedomujem, a ja, že ten študent pred ním je celý život, a je vojna, musí narukovať, padne bomba a je po ňom jednoducho na druhý deň, tak sa pýtam, že do akej miery si aj my ľudia vieme vážiť vlastné životy. V histórii ľudstva mi príde, že teraz ako strašne ideme bojovať ten ľudský život, ale sme nikdy nebojovali o ten ľudské životy v takej miere. Všetky tie vojny, všetko to, čo bolo, aj to ponižovanie tých ľudí, tá šikana, komunistické lágre, všetko, to nebolo o tom, že ako ten život vážime. Že není to niečo také... Neviem, že prečo sa toho tak strašne treba chytiť. Dobre, ale... Že rozumiem, že čo tam má byť. Otázka už príde, no. Áno, je tu zákon, teraz ideš hlasovať, ideš hlasovať. A pre poslancov, ktorí za to nemôžu, proste nastali sa im to a tu je vlastne tá otázka, do akej miery patrí náboženstvo do politika, keď interrupcie nie sú náboženské problémy. Ale to je či etický problém, etický, to nemusí byť aj náboženský, jasne, lebo je to tak, chceš to, nechceš to, áno, súhlasíš, nesúhlasíš. No, ja si myslím, že takýto zákon by aj nemali dávať v tom zložení, aká je koalícia, poviem to otvorene. Uh-huh. Pretože mi nepripadá, že až tak morálna, aby to mala spraviť. No, taká není žiadna. To je morálna, taká není žiadna. Až taká morálna nie, keď tak pozrieme sa, kto v tej koalície, aby sa mohli teda búchať do prže, teda oni ísť o tú moralitu. To naozaj je niečo také, ako, neviem, nerozumiem toho, prečo by to malo byť. Lebo ja nevnímam na Slovensku, že takto nejako to Slovensko sa hýbe týmto smerom, akože morálnejším a mravnejším. V tom prípade, keď už teda mám povedať otvorenie, nehlasoval by som. Nehlasoval by som. Ani za, ani proti. Ani za, ani proti. Jednoducho. Toto je téma, ktorá mi pripadá, že je posunutá naozaj nie k dobrú veci, ale len preto, aby sme sa mohli naťahovať. A hlavný dôvod by bol ten, že by ste neverili úprimnosti toho návrhu. Áno, jasné. To je hlavný dôvod pre mňa. Ako nenechám sa vťahnuť takýchto, lebo to sa tak stane, že niekto, kto vie, že ste veriaci, a to sa mi stalo, keď som bol taký študentík, a vyšetrovali nás na EŠTB, lebo svojho času, že bol hladovka v seminári. To bola taká dávna. A potom nás vyšetrovali, po jednom si nás brali. A hovorí mi ten vyšetrovateľ, teda ten kapitán nejaký, čo tam bol, EŠTBak, že keď vie, že som ja nič nedostane, hovorí, ale keby ťa svedomie trápilo, by týkal sa, tak príde mi to povedať, si myslím, ty idiot. Ako na tebou prídem a budem ti hovoriť, keď ma svedomie trápilo. A samozrejme som ho klamal. Uh-huh. Ale jednoducho to bol človek, ktorý chcel ublížiť. Uh-huh. Keby som mu povedal, kto v tom všetkom bol, tak po tých ľudí by išli a boli by ublížili. Uh-huh. Jednoducho, moje morálne presvedčenie je také, že komu sa pravda hovoriť nemá, tomu sa pravda nehovorí. Uh-huh. Tu nejde, lebo on tým, ja tým nič nezískam a on nepotrebuje tú pravdu preto, aby sa zmenil. Uh-huh. On potrebuje preto, aby niekomu ublížil. Rozumiem. Takže aj z morálneho... A toto isté platí pre mňa aj na úrovni toho, čo o čom rozprávam. Takže nebol by to hriech, aby sme sa trošičku dostali do tejto úrovni, keby nehlasoval ten človek? No ale ak ja niekoho pošlem do basy len preto, že chcem byť pravdivý. Že by neumenšil zlo. Tak no, myslím, alebo že áno, tak nech sa niekto nehnevá. Uh-huh. Tak ja myslím, že práve ten, ktorú by som to spravil, by mi to neschválil, že dobre si bol. Áno, si pravdivý. Dobre mi je v tom Leopoldove, že si ma udal. Uh-huh. Lebo ty si nemohol klamať, že ma nepoznáš. Jednoducho, nie sa nedá robiť tá otázka pravdivosti. Ako, že buďme voči sebe úprimní vtedy, keď vieme, že sme voči sebe úprimní. Uh-huh.
Ale nemáme tu skúsenosť, že z druhej strany boli aj ľudia, ktorí tú úprimnosť totálne zneužívali a ublížili potom koľkým. A provokatéri, ktorí potrebovali, aby potom mohli zničiť vlastne nielen toho, ale celú rodinu. Tak to je to isté, v sofistikovanej miere platí aj tu. Ja tu naozaj nevidím nejaký záujem túto spoločnosť posunúť len na úrovni interrupcií o kúsok ďalej. Jasne. Nechcem sa nejak držať tejto témy, chcem sa posunúť ďalej. Iba posledná otázka k tejto téme. Ako majú potom kresťania vlastne umenšovať vlastne počet interrupcií? Aký spôsob? Lebo mnohí šli do politiky aj kvôli tomuto možno. Hej? Alebo aspoň to sú úprimne v politike. Nie sú to žiadni fanatici. Tak sú naivní, dobre, povedzme to tak. Dobre. Tak len skrz toho by išli, ale dobre. Ale ako teda majú kresťania na Slovensku nenásilnou cestou umenšovať teda počet potratov? Otázka je, že teda u koho ho chcú umenšovať, lebo niektorí ľudia, alebo teda už v tých partnerských vzťahoch o to umenšovanie ani nejde. Ja by som niekedy chcel umenšovať aj množstvo rozvodov, aj množstvo nemanželských detí, keď už bude troška aj taký, akože na niečo mierim teraz. Lebo mať veľa detí s veľa ženami, to tiež mi nepripadá, že to už je v poriadku, to je košer, to je v poriadku. Ano. Povedať, že sme rodina, to nie je sme rodina. To je parodia na rodinu, jasné. Hovoríme teda, preto hovorím, že keď teda buďme úprimní aj v tom, ako to vnímame. Možno by sme sa mali pozrieť aj na tých, ktorí tak sú silou mocou to tak zosilovať, tie pravidlá, aký je ich život a čo stojí za nimi. Lebo niekedy ma to tak skore nahnieva, keď si tak uvedomím, že ten má tam milenku, ten zasa, ten robí to, ten tak, ten tam má peniažky kdesi a ten korupciu. Ale všetci, áno, pán Ježiša sa milujú a prežehnávajú. Ale sú aj čestní politici, určite. Nemôžem povedať, že všetci sú zlí. Ale strašne málo. Dobre, ale určite jedného nájdeme. Hej. Jedného možno, ale... Takže že čo by mali robiť? V Sodome sa našli traja, nie? Či ako rozprávať sa môžem s tým, kto sa so mnou rozprávať chce. Ako nemôžem vnúcovať žene alebo nejakému partnerskému vzťahu, kde teda nechcú mať dieťa, že viete, ale to by ste mali mať. Na jednej strane, Nemci to tak mali správne, ale tiež mi mal tý Vatikán problém, že mali také ako keby zoskupenie odborníkov, kde boli aj duchovní, aj kňazia. Keď žena išla na interrupciu, tak mala predtým ísť na túto komisia, ako si porozprávať sa. Oni mali pripravený ako taký postup, že ako jej aj pomôcť, aj ponúkli jej pomôcť. Bolo to o mnoho také širšie, lenže Vatikán s tým mal problém, že napriek tomu teda niektoré tie interrupcie boli schválené, nie každé žene to vyhovorili, a že bol tam aj kňaz, teda ako keby on dal podpis pod to, lebo bolo treba nejaké povedať, nejaký súhlas. Ale ako toto sa doťahoval Vatikán s Nemcami a stále sa doťahuje, lebo že mali by z tých komisí vystúpiť, Nemci nechcú vystúpiť, lebo tvrdia, že mnohí sme zachránili. Čiže sami vnímame, že to je extrémny problém, akým spôsobom by tí veriaci ľudia mohli do toho prostredia vstúpiť, lebo darmo raz, ak ten zákon tu je, je zrejme, že niekto ho musel schváliť, niekto ho musel navrhnúť. Čiže je tu, ako si povedal tak po česky, že poptávka. Tá poptávka tu je stále. Čiže jednoducho, čo len môžem spraviť, že sa snažím, a to aj v škole, keď som so študentami, máme takú hodinu, že dilem morálnych. Hovorím, no problém morálnych dilem je, že keď ich prebereme, budete mať ešte viacej tých dilem. Lebo to není o tom, že ako to vyriešime, ale o tom, že čo vlastne my chceme. Tá otázka, ktorú si teraz riešime, nie je ani, že ako my kresťania teda umenšíme nejakým zákonom legislatívnym ten počet interrupcií. Ono aj tak už, ako sa hovorí, že klesá. Ja si myslím, že ľudia, ktorí v dnešnej dobe je tá antikoncepcia tak vyvinutá, aby som povedal, toľko už tých možností, a to nie je nejaká jedna tabletočka. Ale už aj postabortálne a všelijaké, ešte postkoitálne, teda všelijaké sú také, že skoro otehotneť by som povedal, že aj zázrakom už úvodzovka. Čo je aj pravda, lebo teraz zase nabieha umelé oplodnenie. A to je tiež otázka, ktorú by som mohol položiť legislatívcom. A čo umelé oplodnenie? To je tiež niečo, že umelý darca, jeden darca, druhý, nejaká žena, tretia príde. Všimnite si, že ak sa zamotávame v tom, lebo ten svet taký je. Takže to, čo ja môžem spraviť ako človek, ktorý chce dať dôraz na hodnotu života a nenarodeného života, že o tom budeme takto rozprávať. Ja si neviem predstaviť. Ale zakázať to, nesmieš to spraviť, to potom môžeme zakazovať všetko. A teda vynúcovať si to, ja neviem čo, nejakým koncentrákom alebo čím. Napríklad, keď som počul, že tie prvotné zákazy ešte tak v tej dobe vzniku Slovenska, alebo teda vytvoril, že keď tá žena byť potrestaná a má byť ako hodená do väzenia, neviem, na 20 rokov, akože ako trest smrti, alebo... Ale to kam by to zašlo celé? Parlament neschválil tento týždeň, alebo neprijal, pardon, nie, že neschválil, neprijal správu ombudsmanky, nezobrali na vedomie, sú tie správne slova. Mári Patakujovej práve jedným z tých argumentov bolo, že sa vyjadrovala v neprospech nenarodeného života.
Dneska je dokonca biskup Hálko k tomu natočil video, kde zdôvodňoval práve opodstatnenosť neprijatia na vedomie práve tohto dokumentu. Znamená to, že zrejme a zdá sa, že aj do budúcna sa bude spoločnosť polarizovať, čo môže aj túto vládu položiť, ale to je jedna vec. Čo si myslíte o neprijatí alebo nevzatie na vedomie práve tejto správy ombudsmanky? O čom čaký signál to bude sa polarizovať, áno, jasné, samozrejme. Čím ďalej, tým to bude horšie. To je tiež ako koronavírus. To nevyriešime nikdy, nie spokojenosti všetkých. To sa nedá, lebo tak ďaleko sme už zašli. Určite na už tej úrovni môžeme spolu tom podiskutovať, ale keď to premietime do reálneho života, tak tam to cítime, že to sa nedá skombinovať. Čiže, no, pani ombudsmanka asi hovorí z tej celej šírky, že kto za ňou príde s tým, že povedzme je homosexuál, no, tak ho musí vypočuť a musí riešiť jeho problém. Čo povie, že choď preč, lebo jednoducho má to v tomto zmysle ťažké. Ako ja som sa priznal tiež ako duchovný, riešil mnohé veci, napríklad manželské nevery. A nemohol sa teda zmizť nimi z očí, jednoducho, lebo to, že žiješ s tou ženou alebo máš ju ako milenku, tak to jednoducho tak diskvalifikuje, že ja si bo nič nechcem mať. A som sa najhoršie, že ešte aj poznáte tú rodinu ešte. Jasne. A ste v tej rodine a priateľ ste s nimi a teraz a viete, že ten muž je neverný a vidí, ako sa k tej žene správa, si myslíš, ty, čo to tu robíš, takéto žarty. Však ja viem, to vedieť niekedy je zlé. Je lepšie nevedieť. No a tak to musíme asi pripustiť, že čo to ombudsmanstvo znamená. Je to človek, ktorý teda je členom katolíckej cirkvi a presadzuje, je to ombudsmanstvo, ako chápeme. Čiže je to aj už tá formulácia, ktorú ten štát dal do tohto, tejto úlohy, do tejto úradu. No a tá ombudsmanka asi to musí riešiť z celej tej šírky, pokiaľ ten štát chce byť taký, že v tom štáte sú aj títo ľudia. Tak musíme uvažovať, do akej miery majú byť zachované ich práva. Nič sa nedá robiť. Teraz to hovorím tak, ako keby som bol nejaký liberál. No ale potom opäť o tieto otázka, tak ombudsman čo? Môže byť kresťan ombudsmanom? Podľa všetkého asi nie. Neviem. No, asi nie. Aj to našli sme ďalšie miesto, kde by nemal byť kresťan, lebo podľa všetkého kresťania od neho chcú, aby limitoval to svoje ombudsmanstvo len na to, čo teda oni ako kresťania rozumejú. A potom, ale čo tí neveriaci? Čo s nimi spravíme? Čiže to je ombudsman kresťanov, alebo ombudsman Slovák, alebo teda slovenských občanov, alebo teda občanov Slovenska, tak to ešte lepšie. Alebo koho to je ombudsman? A toto si musíme aj my uvedomiť, že teda ľudia, ktorí tu žijú, a nie sú len kresťania, a nie sú len katolíci, ak to ešte spresním, by nemali mať nemali mať svojho ombudsmana, človeka, ktorý môže vypočuť, s ktorými sa môže porozprávať. Bojím sa toho, že to až takto posunuli. Až tak. Mali vypočuť, mali povedať áno, ale nie, že nepríjmeme tú správu. Mali ju prijať. Mali vypočuť, akože čo tým dokázať, že neprijali tú správu. Že je zlá, alebo že nie je dosť kresťanská. Neviem, tak, čo to znamená, aká to je kvantifikácia alebo kvalifikácia tej správy. Že čo jej chýba? Ohodnotili ju ako nekresťanskú? Čo obhajuje potraty? To bol jeden z takých, no, ale tak potom ohodnotili ako nekresťanov. Tak mali povedať, že pre nás kresťanov vaša správa, ale nie, že ju nepríjmame teda ako parlament, ako politici. Jasné. Máte obavu z toho, že sa bude naozaj ten kresťanský fundamentalizmus nejak presadzovať v tomto volebnom období viac ako v minulosti? Nemám. Bude sa zneužívať. Bude sa zneužívať. Nie, nebude sa presadzovať. Nič kresťanské viac už nebude, ako je. Slovensko nie je žiadna špeciálna kresťanská krajina, to si nenahovárajme. Je to aj môj prípad, koniec koncov. Ja neviem, či ešte nejaký... Pomenujte ešte inú krajinu dookola, kde by biskup bol na takej úrovni, že bol učiteľom. Arcibiskup. No, takže nerobme z toho jednoducho takto ľahko nejako prešlo, ako aj moje ukončenie práce. Takže nie, nerobme si ilúzie. A Slovensko, keď pozrieme štatisticky, Slovensko je presne taká istá krajina v počte všetkého toho morálne, nemorálneho, ako Česko, Rakúsko. Dokonca by som povedal, že na Slovensku sa napríklad rodí len 1,4 detí v rodine. Vo Francúzsku viacej. A to Francúzsko tam je liberálne. No, tak jasne. Anna Záborská hovorí o tom, že by sme mali mať splnomocnenca aj iní politici. Teda podporujú túto myšlienku pre náboženskú slobodu. Podľa vás chýba takáto pozícia na Slovensku? Nechýba, absolútne nechýba. Prečo vlastne ale takáto túžba vychádza zo mysli možno slovenských poslancov? Sú kresťania, alebo sme kresťania, aby sme hovorili o nás utlačení? Problém je, že radikáli sú vždy radikálnejší a že ich počuť. Ako ten, viete, komu niečo vadí, tak ten bude viacej kričať ako ten, kto je kľudný. Ten, kto je kľudný, sa možno usmie a povie si, no hovor si. A mi to takto príde, že vlastne, áno, čím tá doba ide ďalej, tým sa viacej vyhrocujú tie. To už, ten stred sa stráca a začínajú krajnosti.
No a na jednej strane, no viete to ako aj v iných náboženstvách, tak tí radikáli sa zdajú byť takí ako že najlepší. To sú tí praví kresťania. Nie takí, ktorí ostane ticho, alebo pri potratane zdvihne ruku, alebo teda sa postaví vedľa Zuzany Čaputovej. Ako to nie je radikálny. Ten Bezák už úplne... To ste hriech spáchal podľa biskupa Oroša. No, presne tak, dokonca. Ťažký hriech. To ja potom, ťažký dokonca. A potom sa Zuzana Čaputová stretáva s našimi biskupmi. Tak neviem, prečo sa s ňou. Tak nerozumiem tomu, ak je to taký ťažký hriech aj v tom prípade, že... Tak ale to iba jeden biskup za zábysme. Ale, áno, áno, no, jeden ale, povedal. No, dobrá, tak čo ten jeden biskup, už a ostatní nemajú tu istý názor. Nie, jasné, no. Jasné. Je to domotané celé, jednoducho to chcem tým povedať. Čiže nie, žiadna radikalizácia sa nenastane. To je odjedz len politiky toto, nič inšie. Lepšie, ako sa, že to je tak, ako keby sme sa pretláčali, ale nie rukou, ale nejaké ústami, že kto viacej a kto je radikálnejší. A páči sa to, neviem, že či to naozaj... Mne sa páči vyjadrenie Tomáša Akvinského, že čnosť je v strede. To je pravda, lebo každá krajnosť je nebezpečná. Ani cirkev dokonca neprijala tzv. Tuciorizmus, znamená všetko zachovať do posledku. To je taká morálna kvalifikácia skutku, že aj keď je zle, aj keby si má teplotu, aj keby bolo koronavírus, ale nedeľu tá omša musí byť. A to tak aj som čítal teraz, že ste si mali z toho problém, že není omša v kostole, lebo však teda, čo teraz a majú ťažké hriechy za to veľkonočné sviatky, ako to oni prežijú. Ako keby Pán Boh sa skôr usmial, keď to už teda poviem na tejto úrovni, ja som takto skôr vnímal, že Pán Boh nás zrazu povedal, že ani do kostola nemusíte ísť zrazu už. Ani nedeľa, ani nedeľou. Ale to je tá radikálnosť toho totalizmu kresťanského, že jednoducho bez toho sa nedá. A boli kňazi, ktorí potichučko otvárali zadné dvere a púšťali tam ľudí, lebo ako by to bolo. Tam už som cítil, že toto už je prehnané, že to zase netreba. Nakoniec, viete, kostol nebude zatvorené do nekonečna. A sú situácie, keď človek naozaj nemohol. Ja som 2 roky na vojne a nemohol som byť dokonca 2 roky za komunizmu. A prežil som to, dokonca som sa byť arcibiskupom. Takže... A zasa druhý rozmer, pravda, takého libertinizmu jednoducho, že všetko je dovolené, nič není zakázané. A preto Tomáš má pravdu, keď hovorí, že čnosť je v strede, lenže to je tak ťažké. Ja som to študentom vysvetloval, že ako kývadlo na tých starých hodinách. Že keď príde do pravej a ľavej úvrate, to viem povedať teraz. Ale povedzte, keď je v strede. Ako máme byť my, kresťania, v strede? Áno. V tejto dobe. To je to ťažké práve. Keby som to ja vedel, tak by som to aj ja sa snažil zachovať. Lebo mne to tiež tak príde, že raz sa vykývne vpravo, raz vľavo. Raz sa mi zdá, že tak komentujem niečo, ako to môžu. Potom sa mi zdá, že však prečo by som to ja nemohol. Veď. Áno, ten stred je taká, keď to poviem tak nábožensky, to si môžem, taká Božia milosť, ten stred asi. To je asi naozaj, že možno, že aj tá koronavírus nás tak nutí byť v tom strede, že pozor, že nepreháňajte to aj s tým predstavou, ako si vybudujete, ja neviem, aké životy. A čo všetko budete robiť. Nakoniec budete len s tými, ktorí sú vám blízki. Aj s tými sa pohneváte niekedy, lebo ste moc blízko pri sebe. Že ani tamto vždy nemusí byť. Takže príde mi to také, že ten stred treba hľadať naozaj. Ako mať otvorené oči. Ako nenechať sa, lebo problém radikálneho je, že ešte radikálnejší vyhráva. Viete? Ja som to tak videl napríklad na otázke tých migrantov. Ako Smer, budem tak politicky troška teraz, že Smer bol proti migrantom. No ale SNS sa nevyrovná. Čiže jednoducho, ak začne touto otázkou pracovať, tak prehrá. Pretože tu príde niekto, kto je ešte radikálnejší. A to je to nebezpečné. Že ak začneme takto pracovať na úrovni radikálnosti, že my tu migrantov nechceme, tak potom prídu takí, ktorí povedia, ale koncentračné tábory treba spraviť. A samozrejme, že aj tí, ktorí by nechceli tých migrantov, pochopia, že ale však majú pravdu. Lebo to je to nebezpečenstvo toho kývadla, ktoré nás posunie ďalej, lebo no, keď niekto povie, že napríklad, a teda sa druhá strana, že teda veriaci, čo sa týka morálky, tak dobre, nechceme interrupcie, samozrejme nechceme. No a tú koncepciu chceme? Ani tu nechceme. A umelo plodne, ani to nechceme. Chápete, kam to až celé začína ísť, že potom si poviem, no tu sa nedá žiť. Špirála nejaká, ktorá sa roztačí. A stále môže byť niekto, kto mi povie, dobre, Robert, tak si proti antikoncepciu. Som. No ale antikoncepciu uznávaš? No tiež nie. To umelé oplodnenie. A som hotový. Vrátim sa ešte na chvíľočku k Marekovi Krajčimu. On sa nedávno bolo zverejnené, respektíve to video, ako sa vyjadroval o joge, ako aj o niečom démonickom. Mne sa na jednej strane, že trošičku zdá teda, že na Mareka Krajčiho
najmä možno nepraktizujúci kresťania alebo ateisti reagujú trošičku hystericky. Na druhej strane sa mi zdali veľmi zvláštne niektoré možno, že spájanie možno, že jogy automaticky s niečím demonickým. Ako vnímate tieto jeho vyjadrenia a nereaguje sa na neho trošičku hystericky? Ale pravda, kráčo? Že reaguje. Ale to bude tak vždy. Aj novinári niektorí z neho hneď robia fanatika. Viete? Aj v priestore, povedzme, priateľov, kde si na nejakom obede prežehnáte, tak budete vyzerať ako radikál. Vy to vôbec radikál nemusíte byť, len cítite potrebu sa prežehnať pred obedom napríklad. Ja keď som bol v Palestíne a prišiel obed 12. hodina, zastavil šofér autobusu, moslím svoj autobus, vyšiel, von dal koberček a modlil sa. Ja som ho skoro obdivoval. Mm. To nebol, že akože, čo sa to... Pochopil som, že jednoducho ten veriaci človek na toto má právo. Tak ja by som sa mohol tiež ako mal mať to právo, sa mohol pomodliť kde si tak v tom čase, ktorý je určený. Mal by v tom veriacom priestore, kde si už aj to je problém, priateľ postavili hore na Kramároch kostol. Mm. So zvonicou. No to bol kriku tí ľudia, čo tam to zvony vyzváňajú, že ako to ďaleko už zašlo, že na dedine, keď ten zvon by nezvonil, tak ľudia by boli z toho zneistení, čo sa deje, lebo však odhlasoval ten správny čas. Ale v tom, tej mestskej štvrti, kde ten kostol nikdy nebol, tak ona zotravuje. Takže vnímam to naozaj ako hystériu. Totiž jednu vec nepochopili, a to je náročné pochopiť možno aj pre veriacich, že Marek Krajčí vyjadril určitý svoje náboženské prežívanie. To je dosť také riskantné. Ani ja nechcem sa nejako obnažovať a toto nahrávanie, a ako ja by som tiež nebol rád, keby niekto mal desi cez kameru internetov, ako sa modlím, rúženec a dával to potom na... Takže toto bola zásadná chyba. To nemalo čo ísť na internet. Toto sú tak vnútorné veci, ktoré si myslím, že nepatria. Lebo tento to pozor tomu nerozumie. Je to prejav jeho viery a ja viem, že také niečo existuje. Ja viem, že existujú charizmatické hnutia. Ja na to nechodím tiež, lebo mne to tiež nepríde, že vzývanie Ducha Svätého zastaví tam a teraz nejaké tie ruky dvihnuté. Mne to nepríde, že toto potrebujem ja tiež svoju prejavu viery, ako držať sa, kde si objímať sa, tlieskať, spolu tancovať, alebo nejaké rozprávanie jazykmi. Ale existuje to. Čo pre veriaciho je nonsens, samozrejme, ten na to musí povedať extrémnym dešpektom. Lebo je to priestor, ktorý sa nikdy nehýbal, ktorému ani len toľko to nerozumie, hoci môže vedieť, že existuje nejaké kresťanstvo, nejaké prežehnanie, ale tento reálny rozmer toho, čo tam vlastne bolo ukázané, lebo som to, a ja som sa trošku o to zaujímal, čo to vlastne bolo, je tak intimný, že to je metodická chyba. Niektoré veci jednoducho na internete byť nemôžu, lebo nemajú kontext. Ten jeho kontext je vychádzajúci z jeho viery, z jeho náboženského prostredia, kde toto je už tým spôsobom normálne. A kde toto je, ako keby som teda ja si naozaj na námestí klakol a začal sa modliť. Pre mňa klaknúcia modlica je normálne. A na námestí robiť to nenormálne nie je jednoducho. A to je internet, ktorom oni teda zavestili. A ešte aj to, že ako yoga zachránil svojho priateľa. Akože tam pospletané viacej veci, ktorému ten, kto je z toho jeho proste rozumie. A na to, aby tomu rozumel aj ten iný, by musel v tom troška v tom prostredí existovať, vnímať si a pochopil by, že tak je to možné. To je niečo také, ako keď na Vianoce počujete, že by to nebolo vhodné hovoriť o Ježiškovi. Že nechajme to ako sviatky pokoja. A tiež je to niečo také, že a ja som sa tak uvedomil tiež aj v škole, napríklad niektoré veci som riešil okolo Kristovej smrti. Nie každý o tom chcel hovoriť, prosprávať. Že čo to znamená ukrižovanie. Ten film Mel Gibsona, neviem, či ste videli, je veľmi naturalistický. No, musím priznať, že som s ním neúspel. Lebo toto už ani vidieť nechceli študenti. Pre mňa to bolo také, že uvedomenie si, že to utrpenie bolo fyzicky až takéto. A viacej som za tým nevidel. Pre nich to bolo také, akože, čo na takéto zhnusujúce veci vlastne máš čo ukazovať. Takže som si aj uvedomil, že niektoré veci nemôžem len tak, pretože mne prídu, ako normálne, alebo ja im rozumiem, posunúť do prostredia, kde táto atmosféra nie je. A toto bola tá zásadná chyba. Nemá čo to muselo vlastne byť na tom internete, že pre koho to vlastne bolo. A to, že sa to takto ponúklo, vlastne sa aj ukázalo, ako sa aj ten okolitý svet na to pozerá. A takto to Marek Krajčí musí pripustiť a priznať, že jednoducho nie vždy to je zrozumiteľné aj v priestore kresťanskom. Lebo ja teda poviem otvorene, že aj v priestore mojom, kresťanskom, katolíckom, boli takéto charizmatické prejavy, ja som z kostola odchádzal.
Mne to nevyhovuje jednoducho. Moje mentalite, mojemu naturelu tento štýl nevyhovuje. Je to niečo sektárske, alebo fanatické, alebo ako to vnímate? Je to veľmi emotívne pre mňa. Bytočné. Ja náboženstvo nechápem ako emóciu, ale ako rácio. Pre mňa teológia vždy bola štúdium. Teológia bola pre mňa, preto som aj v Ríme študoval natešený, že som mohol čítať knihy. Myšlienka bola pre mňa. Lebo emócia je pre mňa riskantná, lebo emócia je niečo, ako, ja neviem, ako to, ako niekto taký potreb. Ono to môže byť, ja chápem sám, že už v tej chvíli emóciu som aj ja zažil, ako pri biskupskej vysviacke, to bola krásna emócia. Ale tým, ako skončila vysviacka, neviem si ju ďalej, ako si zasa spersonalizovať. Uh-huh. A chápem to tak, že tá emócia možno tak súvisí s nejakou chvíľou. Ale mať emóciu a emóciu a emóciu a stále. A to náboženstvo posunúť na úrovni už toho zážitku. To je to riziko, ktoré vnímam u charizmatikov. Lebo môj priateľ, ktorý takto bol na tom stretnutí charizmatikov, hovoril, no všetci sa modlili jazykmi. Začal som aj ja niečo, aby som nevyzeral taký, akože... Trápny. Tak som lel, vidíš, aj ty to, už ducha máš aj ty. Takže niekedy je to také, akože dokážeme si, že kto sme zasa lepší kresťanom, a to zasa je ten omyl, lebo povedzme si úprimne, že Pán Boh nepotrebuje zasa až tak vstúpať do nášho života, aby sme dennodenne zažívali emotívne. Ja napríklad sa vám priznám, že ešte som s ním nebol odtedy, ako som odišiel z toho Trnavy nejako špeciálnejšie. Tak keď sa aj pýtam, že čo to má znamenať, prečo robím to, čo robím, ale odpoveď nie je žiadna. Napriek tomu moja viera nie je o nič menšia. Ale neberem to nikomu. Pretože chápem sám, že každý z nás nejako to náboženstvo prežíva na úrovni vlastnej mentality. Ja tak nemám rád také silné emócie. Ja nemám rád takéto pre. Mne to nepripadá, že toto je potrebné pre mňa. Ja som naozaj skôr taký, ktorý rád nájde nejakú peknú myšlienku a tá ho zaujme. A okolo toho sa potom hýbem. Ale ak by som musel ruky dvíhať a tešiť sa, alebo nejakou zastávkou kývať, alebo modliť sa cudzími jazykmi, alebo niečo podobné, to nechám pre druhých. Je joga niečo demonické teda? Tak tiež by som aj ja vedel tak tú jogu. Tak, alebo ja učím v škole ináč aj náboženstva, bereme aj hinduizmus. A keď vidím tých jogínov, no nie je to demonické. Možno, že ten strach máme z toho, že keď sa tá joga už veľmi potom prepojí s tým duchovnom. A na to, aby ste mohli meditovať, rozjímať aj v kresťanstve, sa nedá ležať na posteli. Tiež treba určitý priestor jednoducho. No nemusí to byť, že lotosový skvéda jednoducho. To ja chápem sám, že niektoré tie jogínske posedy alebo tí jogíni, ktorí teraz vydržia sedieť hodinu, dve hodiny, tri bez pohybu, tak to môže byť pre nás aktívnych kresťanov a Európanov nepochopiteľné. Ale na druhej strane, do akej miery mi to môže uškodiť, neviem. No ja by som povedal skôr, že mi to mohlo pomôcť, keby som tak vedel troška tak sa ohýbať aj ten chrbát a už tú nadstavbu, alebo tú súčasť, lebo yoga je takým tým predpokladom aj pre to duchovné dýchanie, pre to pokračovanie, samozrejme. No ale nech mi ukáže niekto tu z Európanov, ako sa ďalej posunul, aký je transcendentný, ako už vstupuje do nirvány, ako už naozaj žije, už ako si uzavretý, už žiadna reinkarnácia, lebo už dosiahol to je ten pokoj, tak to sú náboženské veci, to mi nepripadá. Ako preháňame to s tým, že s hrôzou pozeráme, pamätám si aj ja, ako biskupy hodnotili mandalu, to je skladanie takých tých... No ale veď aj naše gotické katedrály majú vlastne tie krásne okná a sú vykladané tak, takže mať tú trpezlivosť, pomaličky ukladať tie kamienky, to je ako ukladať v živote tie hodnoty, takže nepripadá mi, ako každé práve náboženstvo už v tom zmysle vedie človeka k niečomu krajšiemu. Nemusím teď povedať o Ježišovi Kristovi, samozrejme. Ja teda chcem povedať, že to kresťanstvo má v sebe úžasnú hĺbku. Ale iné náboženstvá nerozumiem do tej miery, aby som ich mohol ako si zrovnávať a povedať si, že o čo som ja lepší od nich. To by sme museli byť veľkým odborníkom a nejako, to neviem sa ani predstaviť, to sa nedá. Lebo som sa narodil na Slovensku, nie som Ind, nevyznávam hinduizmus, nerobím ani jogu dokonca, to by som mohol. Ale jednoducho je ten priestor, v ktorom som tu vyrastol, som v priestore kresťanských kostolov, kresťanských sviatkov. Tomu rozumiem najlepšie. No, keby som sa mal v Indii, možno som aj ja hinduista. A dobrý hinduista by som chcel byť, nie len taký obyčajný. Posledná otázka. Pápež František nieraz cirkev vyzýva, aby sme boli plnou nemocnicou. My už zdá sa minimálne, že sme na konci tej prvej vlny pandémie a dúfajme, že poslednej. Zvládla cirkev koronu? Boli sme to plnou nemocnicou? Boli sme dosť blízko ľuďom? Alebo sme sa držali v ústraní?
Tak ja to dosť ťažko môžem hodnotiť, lebo my sme mali doma plnú nemocnicu. My sme nemuseli chodiť do kostola, bo máme kostol doma. V podstate tým, že som ja teda blízko našich, mojich rodičov aj mojej sestry. Ale viem, čo som sa rozprával aj s kňazmi, teda k čomu sme si telefonovali. Bolo to extrémne nové aj pre nich, samozrejme. Však vieme teda, že niektorí sa snažili ako si obísť tie pravidlá aj tým, že otvárali zadné dvere v kostoloch, akože nevedia o to, že tam ľudia prídu. Takže ako keby chceli oblafnúť. Iní zasa sa pokúšali, a to je, čo sa mi páčilo, lebo som našiel, že mnohé farnosti cez internet vysielali svoje omše. Kňaz mal nastavené na kamery a takisto teda aj na televízia Lux to robila. To myslím, že žiadnu reklamu pre nich týmto nerobím. To je tá možnosť pre ľudí, ako si bola. Takisto chcem veriť tomu, lebo to už neviem potvrdiť, že keď niekto potreboval pomoc kňaza napríklad pri zomieraní, alebo teda, že ten kňaz tam bol ochotný ísť, ja si nevnímam, že mám koronavírus, nemôžem vás teraz navštíviť. V Taliansku som čítal, že zomrel veľké množstvo kňazov práve, pretože boli blízko tých, ktorí, hlavne tých starých teda kňazov, ktorí tiež... Takže keď to bereme zo širšej úrovne, nemyslím si, že by cirkev ako taká bola tým zaskočená a zneistená. Možno, že zaskočená bola len tým, že zrazu neboli omše v kostole. A ešte dokonca veľká noc bola, čiže to ešte o to viac. To nebolo asi nikdy tak za posledný, neviem, 100 rokov, že by neboli veľkonočné obrady a všetko to bolo len také virtuálne. Takže my sa v tom tiež hľadáme. Možno to bolo tiež také niečo nové. Pochopili sme aj tú možnosť tých nových technológií, ktoré sa dajú využiť, to je samozrejme. Verím, že kňazi boli blízko ľudí. Ja som sa tak pokúšal, a to nehovorím ako kňaz, teda ako učiteľ, že som vlastne na určite zadania, ktoré som dával, som všetko tam odpisoval, tak som, keby som ich pozbudil v jednotlivých riadkoch. A myslím, že aj dobre im to padlo, ale aj mne to dobre padlo, že si to všimli. Teda. Lebo treba hľadať spôsob, ako aj v tom, keď sa nevidíme, sa vidíme. Ako aj v tom, keď nemôžeme byť spolu, sme spolu. Tak ja myslím, že je to možno skôr, už teraz, keď to pomaličky prechádza, tak sadnúť si spolu a urobiť nejakú analýzu, ako by to mohlo pokračovať ďalej, že si uvedomujem tú možnosť internetu, možnosť teda týchto virtuálnych sietí, možnosť nejakého takého prepojenia. To všetko by sa mi páčilo. Ale jasné je, že cirkev vždy bude tou pravou cirkvou v tom prípade, keď bude s ľuďmi, keď ich bude vidieť, keď bude môcť s nimi byť, sa s nimi stretávať. Takže nemyslím si, že by to nejako cirkev nezvládla. Naopak sa mi zdá, že to zvládla celkom fajn. Okrem tých, ktorí silou mocou potrebovali ako si sa zviditeľniť tým, že to musí byť skoro... Možno otázka je, či to nevyužije. Asi nie, ako ju poznám. Lebo napríklad teraz sa uvoľnilo aj príjmanie na ruku. Áno. No počúvam, že keď to skončí, tak aj skončí aj príjmanie na ruku. Že niektoré veci s tým koronavírusom by sa dali posunúť ďalej, že už keď to teda raz sme dovolili, tak už teda ešte to nechajme, alebo to urobíme slobodnejšie. Ale a bolo by to asi aj vhodné, že niečo nás, akože niečo sme sa poučili, že nemusíme byť takí striktní. A pomôcť ľuďom tiež, no to je taká otázka, do akej miery. Ale verím tomu, že aj toto bolo tak, akože tým starším ľuďom, že aj tí kresťania, to už nehovorím cirkev ako taká, nejaká tá, alebo aby sme to nerátali, že hierarchická, len by mala niečo robiť. Čo ja viem o tom o rozvážaní potravín, ako si pomoci, záujmy. Aj tí moji študenti spomínali, že teda ako keby mali tak troška v pozore tým, ktorým by mohli pomôcť tým starším, aspoň zatelefonovať im, porozprávať sa. Čiže neoddelil by som tú cirkev zasa od toho spoločenského života a tých ľudí cirkvi tiež. Aby to nedostalo, že čo robili biskupi a kňazi, ale aj čo robili kresťania, teda veriaci. A to, zdá sa mi, že to zvládame zatiaľ, že to teda celkom dobre ide. Mám taký dobrý pocit ja z toho. Pre niektorých tých, ktorí majú už ten zvyk, to svoju lavicu v kostole a to je ťažšie. Ale na druhej strane nás asi Pán Boh tak vychováva aj k tomu, že je to také Božie niečo, že či to naozaj to duchovné na prvom mieste nemá byť vnútri v nás. A všetko to ostatné, ako Kristus, a to bola tá blasfémia jeho to bohorúhanie, že zburajte chrám, lebo ja ten chrám obnovím. Ne, tá koronavírus troška tak ako aj v tej veľkonočnej sviatky. Ja ti videl som obraz Vatikánu, kde pápež mal vlastne bohoslúžbu pre úplne prázdnym námestím. Nikoho tam to nebolo. To bolo silné, že? Také apokalyptické to svojím spôsobom. Ale to neznamená, že už neboli tam veriaci v tom Ríme, že, alebo že by neboli ani my pri tých obrazovkách veriaci, že už to bolo úplne prázdne. A niečo to naznačuje, že netreba dávať pozor, a možno aj o tomto strane sa všetko diskutujeme, o tom znútornení.
Lebo to znútornenie je na základe šia legislatíva. Či to chcem ja robiť? Tie zákony, ako môže byť zákon, ktorý mi zakazuje ísť 60-kou alebo 50-kou po dedine 50-kou. Ale ja pôjdem 70-kou tak, či tak. Ako, vždy to, ten osobný, tie zákony by mali skôr nám ukázať, že toto už nepreháňaj. Ale nič toto nesmieš. Že toto už keď robíš, to už je zlé. Ja chápem, lebo aj Kristus to tak riešil, keď doviezli, povedzme, aj tú prostitútu k nemu, tak nepovedali, áno, tak ukameňujte ju, lebo však, ale povedali, ne, už to, nerob to už druhý raz, nehreš. Že ten zákon tu je ako určité upozornenie, že tá cesta nevedie. A ja takto chcem chápať aj legislatívu, povedzme, aj interrupčnú, že tá cesta nevedie. A nie, že zakážeme to, nesmie sa to, ostrihneme to. Otázka, ktorú sme neriešili, je otázka zmyslu. Nie je otázka gramatiky, litery. Ale otázka toho, čo vlastne my chceme budovať, aké vzťahy. Ja, mne, keď sa vrátim späť tomu koronavírusu, tiež takto prišlo k tomu, že je to nutné, aby ten kostol tam stál a bol otvorený, lebo môže byť situácia, smerujeme k tomu, že aj tých kňazov nebude už dosť. Stále ich je menej a menej. By ste zatvorili seminár napríklad, lebo nemajú dosť chlapcov. Aj v iných Košiciach, ktorí boli vždy bohatí na nových študentov, málo majú jednoducho. Dojde do situácie, nie koronavírusu, ale takého vírusu, že ako v iných krajinách, že zrazu že nemá tú omšu kto slúžiť. To znamená, že náboženstvo už, akože viera už stratila sa. Otázka je pre nás samých, čo sme spravili, čo robím ja preto, aby pokračovala ďalej. Čiže mne to tak príde, taká doba apokalyptická svojím spôsobom, naozaj akože ten pápež pred prázdnym námestím. Ale otázka je, že či cirkev potrebovala práve takýto chrám svätého Petra, alebo či stále potrebuje to obrovské námestie, tú veľkú tú výzdobu, tú pompéznosť. Či to tiež nie je taká otázka, že zrazu tam nikoho není, ale to neznamená, že nie je veriacich. Zrazu ten chrám je prázdny a to nádvorie Petrovské je prázdne, ale to neznamená, že pápež nemá koho požehnať. Že my sme si tak veľmi zvykli, že pokiaľ sme tam v tom kostole, tak sme akože v kostole a vidíme z kostola už potom sme, ako sme už zasa iní. Je to pre mňa také, čo si na zamyslenie, lebo je to také Kristove. Zbúrajte chrám. A ja ho za 3 dní postavím. Čiže každé náboženstvo je do tej miery, keď aj študentom rozprávam, aj o buddhizme, hinduizme, islame, že len v tej miere je naozaj to náboženstvo je skutočne chápané ľuďmi, do akej miery ho vnútorne mení. Lebo ten islám, ten moslim znamená pokoja milovný. Ale pokiaľ je terorista, tak nič z toho nepochopil. Pokiaľ ten hinduista bude zabíjať toho moslima, pretože nie, ako sa teraz aj Indii stáva, že sa tam len preto, že sú rozdielni, tak tiež nič nepochopil. Ako, to je zase také ako, že ja som ako na Slovensku, keď bolo, že protestant a katolík a medzi sebou sa bili. A nie preto, že boli viacej veriaci, ale preto, že jednoducho, kto zvýťazí. Veľa takých faktorov tu je, ktoré sú pred mojou. Ja som trocha aj zvedavý a dúfam, že mi pán Boh ešte požehná, aj keď pôjde do dôchodku už pomaly, že budem môcť vidieť, ako to vyvíja, že do akej miery, či to je boj len medzi ľuďmi, pretláčanie sa, kto je z koho a kto aké lepší zákon dá, alebo to bude, lebo no je, práve tá politika mi príde, že je takým znakom, že či tí ľudia to, čo hovoria, naozaj aj vnútorne žijú. No môžeme my hovoriť o tom, že interrupcie nie, ale tiež nie je dobré žiť na voľných zväzkoch. Môžeme hovoriť, že áno, že ochrana detí. A to neznamená, že nemá byť aj ochrana dôstojnosti partnerských vzťahov napríklad. Rozvody, a nielen rozvody, ale môže byť ako žiť ak sa na divoko, alebo rozličné. Takéto, keď sa narodí množstvo detí mimo každého vzťahu, len pre, tak tiež mi to nepripada. Takže postul by som to takým, celý ten náš diskurs takýmto zaujímavým a pre mňa aj náročný, musím povedať, prežívaním, že a kto som vlastne ja? Ako to berem aj, ako tie zákony poznám, aj tú legislatívu. Počnú s, povedzme, tými pravidlami šoferovania. Snažím sa to dodržiavať, naozaj to berem vážne. A nie preto, že teda niekto nevypol semafory o polnoci, ale jednoducho práve preto, že aby som nikoho neohrozil. Aby som neohrozil aj seba, ale aj druhých. Aby som bol pozorný. A nie, že sa mi to darí, to musím zasa úprimne priznať, ale na druhej strane si uvedomím, že iná cesta nie je. Ja nesúhlasím s interrupciami, ale sa musím pýtať, do akej miery napomáham a pozbudzujem aj ľudí k tomu, aby nešli toto cestou. Robert Bezák, ďakujem veľmi pekne, že ste medzi nás prišiel. Tak, no, bolo to také stretnutie troška aj možno aj tomu, čo žijeme všetci ostatní, že ako to celé posunieme ďalej. A čo z toho môže byť? Nebolo by dobre, keď sme sa vrátili zase do starých kolejí. Dúfajme, že sa to nestane. Ďakujem, že ste medzi nás prišiel. Pozdravujem všetkých.